Dobrý deň. Zdravím vás pri sledovaní prvej školy o kúpeľniach. V dnešnej téme si dopodrobna rozoberieme interiérové vane. Ak sledujete prostredníctvom sociálnych sietí a zaujíma vás téma kúpeľní a wellness vybavenia, chcete ušetriť svoj čas, peniaze a dozvedieť sa všetko podstatné, sledujte aj ďalšie tematicky rozdelené videá a články priamo na stránke prvej školy o kúpeľniach. Pri téme interiérových vaní postupne prejdem témami: ako si zvoliť správny rozmer vane, ako si vybrať správny tvar vane, pre aký materiál sa rozhodnúť, prejdem dôležitými informáciami o výrivých systémoch a nakoniec vám približím, aké sú najpoužívanejšie spôsoby napúšťania vaní. Začnem tipom na správny výber rozmeru vane. Vaňa by mala byť rovnako dlhá, ako je vaša výška po ramená. Čo sa týka šírky, je vhodné, aby ste si mohli obe nohy oprieť o bočné steny vane a vyhli sa tak bolestiam bedier. Ako sa rozhodnúť pre správny tvar vane? Jednoduché pravidlo hovorí, že ak vyberáte vaňu do malej kúpeľne, zvoľte vaňu obdĺžnikovú a vyhnete sa rohovým vaniam. Ak ste uvažovali o sprchovom kúte, ale vyhrala vaňa, na obdĺžnikovú verziu nájdete bez problémov zástenu. Do väčších kúpeľní si môžete vybrať akúkoľvek vaňu pri rohových, ale nezabúdajte na to, že pri umývaní vane budete musieť do nej vojsť. A rovnako tak pri chytaní vianočného kapra. Ďalej prejdem na materiál vaní. Ako si správne vybrať materiál? Máte na výber vane z akrylátu, plechu, ocele a liatého mramoru. Začnem aktuálne najobľúbenejším a teda aj najpredávanejším materiálom, ktorý je akrylát. Akrylátová vaňa je ľahká. Jednoducho sa do nej dá zabudovať výrivý systém, bez problémov sa dajú navrtať otvory na príslušenstvo ako madlo alebo opierka hlavy a rovnako nie je problém priamo do vane osadiť batérie. Pri výbere dbajte na kvalitu. Vaňa musí byť na pohľad hladká, zo zadnej strany by mal byť strikaný akrylát ucelený a nemali by z nej trčať žiadne ostré vlákna. Pri pohľade do svetla by vaňa nemala byť priesvitná. Niektoré lacné vane sú tak tenké, že sú až priesvitné a je pri nich použité minimum materiálu. Časom sa stáva, že vane praskajú, nesedia popri stene, takže musíte použiť vaňové lišty, veľké množstvo tmelu alebo silikónu. Kvalitné akrylátové vane sú vystúžené sklolaminátom, a to v niekoľkých vrstvách. Je možné ich objednať aj s oceľovou konštrukciou pre ešte väčšiu pevnosť a vystúženie okrajov vane. Kvalitná povrchová vrstva zo 100% akrylátu je opraviteľná, dá sa prebrúsiť a vyleštiť. Plastové vane, ktorých základom je obyčajný plast, teda ABS, a na povrchu veľmi tenká vrstva sanitárneho akrylátu nie je možné opravovať. Ak ich prebrúsite, odstránite tenkú vrstvu povrchového akrylátu a toto miesto zostane matné. Vždy si preverte, či je vaňa z akrylátu v celej hrúbke spevnená sklolaminátom, alebo je použitý plast a len tenká vrstva sanitárneho akrylátu na povrchu. Značky akrylátových vaní, ktoré patria k najlepším, sú dve české značky Santech a Tejko. Ďalej vám odporúčam vyberať z ponuky značiek Kolo, Gustavsberg alebo Ravak. Určite v ponuke týchto výrobcov nájdete tú pravú vaňu, ktorá vám bude vyhovovať dizajnom aj cenou. Toľko v krátkosti o akrylátových vaniach. Prejdem ďalej na vane zo smaltovanej ocele. Oceľové vane majú najdlhšiu históriu. Určite ste sa v takej kúpali, keď ste boli malí a možno máte takú práve doma a rozmýšľate, či kúpiť znova smaltovanú alebo vyskúšať nejaký iný materiál. Často ľudia siahajú po akryláte, aj keď boli s oceľovou vaňou spokojní, a to len kvôli fáme o rýchlejšom chladnutí vody. Je to skutočne len fáma. Veľké pohltenie tepla, rýchlejšie chladnutie vody oproti akrylátu nie je pravda. Najviac tepla uniká hladinou vody. Je to viac ako 90%. Takže v tomto rozdiele vôbec nehľadajte. Dokonca smaltovaná vaňa sa ohreje kompletne celá. Takže aj miesta, ktoré nie sú v styku s vodou, sú na dotyk oveľa príjemnejšie ako chladná akrylátová vaňa. Kvalitné smaltované vane sú najčastejšie hrúbky okolo 3,5 mm. Ich záručná doba býva predĺžená aj na 30 rokov. Smalt môžete ľahko opraviť opravnou sadou. Je menej náchylný na škrabance ako akrylát. Ďalšou veľkou výhodou je, že smalt môžete umývať akýmkoľvek prípravkom, samozrejme pozor na chemikálie a kyseliny, ktoré do kúpeľne vôbec nepatria. A to, že smalt je odolný aj farbe na vlasy, ktorá na akryláte, prípadne liatom mramore môže zanechať trvalé a neodstrániteľné flaky. Niektoré značky smaltovaných vaní si môžete objednať aj s povrchovou úpravou, ktorá je výborným pomocníkom. Uľahčuje vám čistenie, nepotrebujete žiadne čistiace prostriedky, len jemnú handričku alebo špongiu. Maličkou nevýhodou je, že vaňa môže byť o niečo šmyklavejšia ako vo verzii bez povrchovej úpravy. Ale to môže byť problém len vtedy, ak sa vo vani aj sprchujete. Značky, po ktorých by ste mali siahnuť, ak ste sa rozhodli pre vaňu z ocele, sú Bete a Caldevaj. Áno, tieto značky sú špičkou.
ale vyrábajú aj ekonomické série. Takže môžete mať kvalitnú oceľovú vaňu aj za 100, samozrejme verzie z titánovej glazovanej ocele a voľne stojace verzie vyrobené z jedného kusu sa pohybujú s cenami okolo 4000 eur. Dôležité je, ale že si máte z čoho vyberať. Posledným tretím materiálom, ktorý rozoberiem, je liaty mramor. Stále viac používaný materiál, hlavne na výrobu vaničiek do sprchových kútov, nábytkových umývadiel, dizajnerských kúskov, hlavne voľne stojacich vaní. Pri liatom mramore je veľmi dôležité vybrať si kvalitného výrobcu. Nakoľko tento materiál je veľmi háklivý na poškodenie, poškriabanie, nesmiete používať žiadne silné čistiace prostriedky a v žiadnom prípade si zmyť farbu na vlasy na takúto vaňu, vaničku alebo umývadlo. Vane z liatého mramoru sa vyrábajú odlievaním vo formách. Zmes, ktorá sa na výrobu používa, býva najčastejšie syntetická živica s drveným dolomitom. Odlievanie umožňuje vytvoriť akýkoľvek tvar a veľkosť vane. Hrúbka vaní je zhruba 2 až 2,5 cm. Niektorí výrobcovia používajú špeciálny nástreh povrchovej vrstvy, ktorá ešte zvýši odolnosť proti poškriabaniu, vytvorí dokonale hladký a lesklý povrch, na ktorom sa neusádzajú nečistoty. Takéto vane sú odolnejšie ako keramické, sú pomerne ťažké a voľne stojace verzie sú skvostom kúpeľne pre náročných zákazníkov. Toľko o najpoužívanejších materiáloch na výrobu vaní. Prejdem na ďalšiu tému, ktorou sú výrivé systémy. Čo je dôležité vedieť o výrivých systémoch? Asi hlavne to, že hydromasážna, teda výriva vaňa, je poskladaná z množstva komponentov, ktoré výrobcovia nakupujú buď od renomovaných výrobcov, napríklad vynikajúcou značkou je rakúska značka Kohler, alebo si tieto komponenty objednávajú od rôznych lacných výrobcov kópií, hlavne z Číny. Nemusíte sa ale extra bať lacných výriviek z rôznych akcií v reťazcoch, kde kúpite krásnu rohovú vaňu s výrivým systémom povedzme za 800 eur. Ona funguje, víri vodu, váňa vzduch, robí bublinky. Ak ste si dobre prečítali návod a podľa neho zabudovali odtok do podlahy, čiže pod vaňou máte tzv. Guličku, nemusíte sa vôbec ničoho bať. Určite nepocítite masáž tak, ako by to malo byť. Určite nebude dlhodobo všetko funkčné, ale nezúfajte. Dobrý servisný technik vám nejakým spôsobom nahradí lacné čínske komponenty kvalitnými za približne rovnakú cenu, ako bola cena vane. No a samozrejme to, že takáto lacná vaňa určite nie je v celej hrúbke z akrylátu, ani nemusím spomínať. Ako teda na výrivky, aby ste nezaplatili za niečo, s čím sa môžete chváliť akorát tak fotkou na Facebooku? Jednoducho. Vyberte si kvalitného výrobcu vane z materiálu, ktorý vám najviac vyhovuje. Dajte si naceniť taký výrivý systém, ktorý splní vaše reálne požiadavky a ak bude cena väčšia ako maximum, čo ste ochotní aktuálne zaplatiť, spýtajte sa, či je možná aj dodatočná montáž. Ak nie, kúpte si radšej klasickú vaňu bez výrivého systému a užite si kvalitnú výrivku niekde vo wellness centre. Samozrejme, ak kupujete výrivku kvôli deťom a chcete im spraviť radosť, vôbec vám nezáleží na kvalite masáže a nejakých komponentov, kúpte si akúkoľvek výrivku v akcii, umiestnite pod vaňu pre istotu guličku a tešte sa z radosti vašich detí. Poslednou krátkou témou tohto videa sú napúšťacie systémy. Vaňu môžete napúšťať klasicky nástennou batériou, kde podľa tvaru vane musíte dávať pozor na umiestnenie batérie a na to, aby dĺžka výpustného ramienka bola dostatočná. Aby vám voda tekla pekne na spodok vane a nie po stenách alebo na hranu vane. Ďalším spôsobom je použitie stojankovej batérie, umiestnenej priamo na vani, kde máte veľký výber jednoduchých stojankových batérií, kde ručnú sprchu umiestnite do malého držiaka na stenu a hadica vám visí do vane. Alebo si môžete vybrať z mnohých verzií viacotvorových batérií, kde je hadica a aj ručná sprcha zasunutá v útrobách vane. Posledným spôsobom, ktorý spomeniem, je využitie podomietkovej batérie, ktorú je ideálne napojiť na napúšťanie cez prepad sifónu. Toto napúšťanie vyzerá veľmi elegantne a pri kúpe klasickej pákovej podomietkovej batérie v nejakej akcii kúpite batériu povedzme za 100 eur, sifón s napúšťaním cez prepad, povedzme český Alcaplast za 70 eur, ak by ste chceli značkovejší, napríklad nemecký Hansgrohe, ten stojí okolo 200 eur a takýmto spôsobom máte zhruba za 200 eur veľmi moderne a elegantne vyriešené napúšťanie cez prepad. Toľko v krátkosti o vaniach. Dúfam, že som vám pomohol a odpovedal na mnohé otázky. Ak máte ďalšie nezodpovedané otázky, som tu pre vás, napíšte mi mailom na lukaš@arter.sk alebo využite chat priamo na stránke. Ak sa vám video páčilo a myslíte, že by mohlo pomôcť aj ďalším, zdieľajte ho. Ďakujem za sledovanie a prajem vám krásny zvyšok dňa.